Dovolte mi, aby som vás privítal v mene miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v Dolnom Kubíne na tradičných prvomájových pretekoch. Dvojice sme podľa posledných rokov zvolili, pretože tento pretek jednak sa vás tu viacej zmestí a jednak keď neberú ryby, máte si s kým aspoň pokecať. Bude výstrel, máme poplašnú pištol, môžete vnadiť, od 8 sa začína chytať. Pretek trvá do 13:00, potom je sčítanie výsledkov, tu dostanete každý guláš. Dúfam, že sa stihne dovtedy navariť. Vyhodnotíme, odovzdáme ceny, ceny sú slušné, je o čo bojovať, je o čo sa snažiť. Každý musí mať pri sebe povolenku, platné doklady. Upozorňujem vás na to, je tu rybárska stráž, bude vás kontrolovať. Každý, ma nechaj dohovoriť. Každý si napíše do záznamu o úlovkoch dnešný dátum. Áno? To je 1. mája, he? 1.5.2014. Víťaz je ten, kto bude mať v súčte najviac centimetrov, tá dvojica. Áno? Čiže 300 a viac, to sú super výsledky. Centimetrov. Dobre, nejaké otázky? Neviem, či stihneme do 8. Čo nestihneme? Sa na stanoviska dostať. Lebo auta máme až tam vzadu. Dobre, tak posúvame preteky na začiatok preteku na 8:15. V poriadku? A budeme pretekať do 13:15. Sedí? Dobre, za rado vás budú teraz čítať. Vypravte si tie lístky. Čísilku.
že má viacej. Áno. Bacha ešte jej padne. To je ako keby som mohol... Vivi, aktívne. Desiatka. Natiahni ho. Natiahni ho. Takže je dosť taký tam. Začali sa prvomajové preteky, dopadli naozaj tak trošku nečakane. Osobne som si myslel, že po vlaňajšej tragédii, že to bude tohto roku super. Nebolo. By si povedali, že budú brať až v sobotu, keď prídu deti, ako vždycky. Pekne ste im to zakrmili, tak možno áno. Ale predsa toľko, aby sme skoro rozdelili ceny, sa chytilo. 12 rýb sa chytilo zapísaných. Zapísaných sa chytilo 12 rýb. Ďakujem vám všetkým, že ste sa zúčastnili. Dúfam, že v takomto hojnom počte sa stretneme aj o rok. Na prvom mieste sa umiestnil Janček Julius a Janček Julius s počtom bodov 126. Na druhom mieste Kurnota Maria, Kurnota Peter s počtom bodov 96. Na treťom mieste Hanko Martin, Buknaja, počet bodov 59. Prvá cena. Na štvrtom mieste Mara Jozef, Trstenský Michal, počet bodov 58. Druhá cena. Na piatom mieste Kozák Igor a Kázik Martin, počet bodov 54. Na šiestom mieste spoločne Macík Jozef, Macíková Ivana, počet bodov 51 a spoločne Krastina Ján, Androvič Patrik, počet bodov 51. Piatá cena.
Mrzí ma, kto bol piatý? Mrzí ma, že vám to odovzdám takto, ale ako mi to dali v obchode, tak toto má. Gratulujem. 6. cena. 6. idú losovať. Strihnite si. Kameň, papier, nožnicu. Vyhral. Ďakujeme veľmi. Na 8. mieste Dubrava Ivan, Borový Dušan, počet bodov 46. Máme lepšie. A na mieste 9. Ondruš Robert, počet bodov 41. Páči páni. Všetci ostatní sme na 5. mieste. Sumovať tým. Dobre, vážené dámy, vážení páni, víťazom gratulujem. Dúfam, že na rok sa to zase otočí a vyhráte niekto iný, aby ste nemali zbierku cien doma, ale ako to tak pozorujem, málo čo sa striedajú rovnakí ľudia. Každú chvíľu to je niekto iný, čo je dobre teda. Ďakujem vám ešte raz všetkým za účasť, želám vám šťastnú cestu domov a na prahu novej sezóny vám želám bohaté úlovky. Nech teda máte v tých záznamoch čo najviac rýb a takých, ako si želáte, trofejných. Týchto by som diskvalifikoval, tí sú každý rok majú nejakú cenu, vieš čo? Tak choď k ním na školenie, nech ťa to naučia už konečne aj zimovo chytať. Dobre, ďakujem, všetko dobré vám želám.